Ruža pre nevestu ma zničila. Prečo ich nutia vykláňať sa z vlaku? Veď jednu z nich to skoro zrámovalo. Toto potknutie sem dali jednoznačne na schvál. Ja tlieskam tým editorom. On označil Sabínu za nelojálnu, zatiaľ čo sa v ten istý večer vykusoval z Mercy vo výrivke. Prečo im generujú AI obrázky ich budúcich detí s horibilnými tvárami a mačkou, čo nemá hlavu? To nikto Adrianovi nepovedal, že má celý večer špinu na tvári. Analyzoval som všetky najnovšie časti Ruže pre nevestu a zozbieral najšialenejšie veci, čo sa v nich stali. Tí producenti naozaj vedia, čo robia. Na druhú stranu hneď potom ich točia, ako sa na výlete vykláňajú z vlaku. Áno, sú z toho naozaj pekné zábery, ale to ich nenapadlo, že ich môže zrámovať nejaký strom alebo cedula a potom ešte aj padnú pod idúci vlak. Veď jedna z nich to doslova schytala. Som to schytala. Zatiaľ čo na tieto dievčatá číha záhuba, po zvyšné si prídu dvaja švárni junáci. Poprosím vás, aby ste privítali Dávida. To je nejaký pes už. Prišiel som si sem nájsť matku svojich detí. Hotová je hlavne Nicole, ktorá jedného z nich pozná. Nič sa medzi nami nestalo, ale poznáme sa zvonky. Poznajú sa zvonky? Zvonky štestí? To čo je preboha za nárečie? Viacku, kde je však táto slečna, ktorú z nejakého dôvodu všetky budúce interview znútia robiť s týmto maňáskom na ruke. Ja tomu absolútne nerozumiem. Ideme mať refresher party! Mimochodom, po minulom videu mi napísala Natália z Ruže, že vraj som chcel byť riadny hejter, ale nevydalo. Napísala to v reakcii na tento klip. Ja bývam v Trenčianskych Stankovciach, to je pri Trenčíne. Fakt, kdeže pri Košiciach. Čím som len naznačil, že to, čo povedala, je samozrejmosť, neviem, v akom zmysle som tým šíril nenávisť. Hlavne keď si zoberiete, čo bežne hovoria ostatné dievčatá z Ruže, dokonca aj priamo o Natálii. Natála jedna. Nepovedala. Falošná, ešte škarida. Mojím cieľom vždy bolo spraviť len také Vtipné glosovanie epizódy. Dokonca som to dal pozrieť frajerke pred vydaním, aby som sa uistil, že som naozaj nepovedal nič ofenzívne. Nehovoriac, že keď hovorí, že som chcel byť hejter, ale nevydalo, to znamená, že nie som hejter. Dobre, toto praskanie balónov rozkrokom som fakt nepotreboval vidieť. Už ako to vlastne v Dubaji funguje, tam sú povolené 3 ženy naraz. Skúša, chalan, skúša. Hej, moment. Ten týpek má slúchadlá naopak. A ako to viem? Lebo mám presne tie isté. Však tam máš obrovskými písmenkami napísané, ktoré je pravá a ktoré je ľavá strana. To by fair dala mu ich na hlavu Nicole, ale mohlo jej dôjsť, že jej pravá strana nie je jeho pravá strana. Pokúšitelia sa so ženami rochnia v bazéne, ale najlepšie vodné rande má Adrián. Už som cítil, že tam boli aj nejaké dotyky pod vodou. Bol tu podľa vás Adrián opitý? Podľa mňa hej, lebo vymýšľa tu hry jak 16-ročné durbecelko na chate. Zahráme si nejakú pravdu odvahu? Aké si znamenie? Som ryba. Tento rok mi niekde proste vybehlo, že ryba bude moje osudové znamenie. No určite, bráško. Ja som vo výrivke ešte chvíľu ostal a vrátila sa Mercy. Áno, jasné. Producenti nič nenechávajú na náhodu. Bolo to celkom taká vykusovačka. Necháme to zatiaľ otvorené a tam to asi uzavriem. Čo? Čo to práve povedal? Ja som normálne vybuchol od smiechu, keď som to počul. On je reálny král nezmyselných fráz a paradoxov. Organizovaný chaos. Prepačke, vieš, že koľko pijem. Už som sa bál, že Sandy tu nezačne znova spontánne spievať. Počkaj, tam mi to podíva. OK. Ponoriu pod vodu. Kriste, pane Krištof. On hádam nie je až takýto psychopat. Byť tam mám reálny strach o svoju bezpečnosť. Máme tu rýžu pre nevestu. Toto je funny joke, musím uznať. Ja som videla, že ste zostali v tej výrivke. Čo sa tam dialo? V preklade režia mi povedala, nech vás konfrontuje s nejakou výrivkou. Toto potknutie tam jednoznačne dali na schvál. Ja tlieskam týmto editorom. Fuj. Mohol si Adrian namočiť tenisky vo vode? Si ani nechcem predstaviť, ako mu na konci dňa museli smrdieť nohy. On tam vyzeral jak totálny Aquaman. No, skôr vyzerá jak The Deep. Natália prekvapiť môže, ale dúfam, že neprekvapí, pretože ho fakt veľmi nemám rada. Bože, to fakt toto o Natálii hovorí, ale ja mám byť hejter? Keď si chce pokúšiteľ ukradnúť Sabínu, Adrian je taký, že... Chalan má dobrý vkus a že to tak rýchlo vedel navnímať a nacítiť práve s ňou, akože si super vybral. Dobre, Bráško je riadne v strese. Myslel som si, že je viac lojálnejšia. Bro, to nemyslíš vážne. Ty ju označuješ za nelojálnu, keď bola de facto donútená ísť na rande, lebo si ju ten pokúšiteľ vybral. Zatiaľ čo ty randíš s 15 ďalšími ženami. A hlavne si sa v ten istý večer vykusoval z Mercy vo výrivke. Si viem predstaviť, ako sme niekde v penthouse v Dubaji, počúvame Arctic Monkeys a pijeme tam nejakú whisky. Dobre, Adrian, no comment. Milujem, že keď sa rozhodujú, či odídu s pokušiteľmi, jednej z nich hneď povie nie, nechoď prosím. A pri druhej je taký, že nechávam to na tebe, ak chceš odísť, nebudem sa hnevať vôbec. Najšokujúcejším zvratom tejto série je, že Žanet sa vyhodila sama. Ja nebudem
Nebudem prosiť nikoho o to, aby sa o mňa zaujímal. Vlastne darujem tento kvet a prijímam túto rúžu od seba, samej pre seba. Dobre, musím uznať, že toto je veľmi cool. A úprimne ju chápem, ja už to nedávam a toto iba pozerám doma. Natála to povedala. Ty jedna. To fakt ju ona takto nazve, ale ja som hejter za Košice? Toto je neuveriteľné. Ak chcete vidieť, ako ma disujú aj ďalšie celebrity, môžete dať follow na Instagram Patopsych. Bože, chúďatka, Adrian ich konečne zavolal na rande a je to ľadová kúpeľ. Práve v takejto ľadovej vode sa tie ľady medzi nami možno aj prelomia a tie vzťahy otužíme. Ja naozaj už nedávam tieto Adrianové básnické chvíľky. Hlavne to ani nie je otužovanie, ale utužovanie vzťahov. Fakt mi príde strašne funny, že niektoré dostanú krásne romantické rande plné dobrodružstiev a iné tam musia ísť s ďalšími dvoma dievčatami, ktoré s najväčšou pravdepodobnosťou neznášajú a k tomu buď trpieť alebo robiť manuálnu prácu. A bude to len horšie. Tá Natália je taká, že škaredá, je taká pribrzdená. Čo? To potom to mňa nazýva hejterom. Však ja by som v živote nič takéto nepovedal. Ja otupievam potom niekedy. Napriek tomu, že na Instagrame schytávam samé rany, na YouTube sme sa už 12 videami po sebe dostali na prvé miesto v trendoch. Ja normálne nemám slov, vy ste legendy. A vy, tak ktorá ste hladná? Tak sa poďme nájsť. Poďme na to. Muž jasných slov. Fakt by som mal cvičiť Adrianovo umenie prejavu. Laura povie, že zradí kamarát. Nie je dobré. Na to. Laura povie, že by zradila kamarátku, ak by vďaka tomu vyhrala. Čo mi príde naozaj vtipné, lebo nakoniec je to Mercy, ktorá zradí Lauru, aby vyhrala. Ale k tomu sa ešte len dostaneme. Ó môj bože. Už druhá súťažiaca odmietla Adriana a samú seba vyhodila z rúže pre nevestu. Budeme chýbať Monika, ktorá chce a ktorá je pozitívna. Monika, ktorá nechce a ktorá je negatívna, mi chýbať nebude. To fakt práve povedal, že žena nemôže mať žiadne negatívne myšlienky, inak ju pošle do píha. Opäť je tu Sandy so svojím freestylom. Nestojíš o Adriana, nemám čas. Ja mám pocit, že celé toto nie je reálne. Že som v nejakej horúčkovej nočnej more. Slečny sa rozhodnú dotknúť konských gul, aby otehotneli. A vďaka tomu sa zúčastnia tehotenského fotenia s Adrianom. Kto na tieto nápady chodí? Naozaj. Ja som chlapček. A ja. Šrek. Šrek? Krištof je Šrek? Mňa by fakt zaujímalo, či ich reálne nútia hovoriť také veci, že kope ma to dieťatko, to brúško je také ťažké. Alebo je to jak hobby horsing a namiesto falošného konia sa hrajú s falošným dieťaťom v bruchu. Fotenie bolo za mňa, že najkrajšia aktivita, ako som to mala zatiaľ. No tak to je dosť smutné. Že vieš, kde by si chcela rodiť? V nemocnici, alebo možno, že vo vani, vieš. Ja som sa pýtal, že či v Košiciach alebo v Dubaji. Keby si mal chlapčeka, aké by si mu dal meno? Ja by som ho pomenoval asi po nejakom rímskom stoickom filozofovi. Ó môj bože. Už sa teším, keď sa jeho dieťa bude volať Epiktetos. Alebo Seneca, lebo neexistuje nič lepšie, než sa doslova volať senec. Večerné aktivity. Som zvedavý, či sa zhodneme v tomto. Milujem, že ona dala romantickú večeru a pozorovanie hviezd a on sa vyškeril a dal sex. Ten náš plamienok stále naberá na intenzite a na veľkosti a budem veľmi rád do toho ohňa ešte prihadzovať. Bez srandy, ja by som si prečítal Adrianovú knihu básní, keby ju napísal. To je tak krásne. Potom som mal 10%. Ojojojojoj, myslel som, že Adrian bude viac lojálny. Tento futuristický oblek je tak strašne škaredý, že aj Adrian si ho radšej hneď vyzlečie. Aspoň ten Sabinin sa mu páči. Krásny je aj ten tvoj kovový dekolt. Myslel som si, že AI slop, čo sme videli minule, bol vrchol Kentusu. Takzvaný Kentus Kentatum. Bohužiaľ som sa mýlil, pretože v tomto segmente im umelou inteligenciou generujú obrázky ich ideálnej budúcnosti o 40 rokov. Dobre, uznávam, nie všetko, čo AI robí, musí byť automaticky koniec sveta. Áno, ničí planetu, kradne dáta, ruinuje umelcov, ale občas sa jednoducho zíde, alebo je s ňou aspoň sranda. Môj problém však je, čo za model tu preboha používali. Dnešné modely vyzerajú na nerozpoznanie od reality, ale potom tu máme tieto absolútne horibilné tváre detí. To je jak z Nočnej mory. A táto mačka vyzerá, keby nemala hlavu. Páči sa mi, že v tomto obrázku Adriana aj Michailu vygenerovalo dvakrát. No proste AI slop. A keby som išla domov, tak by som išla domov, no. Áno, presne tak. A o chvíľu aj pôjdeš. Najprv však vyhodil Mariku. Ja nechápem, prečo tam tú Lauru tak dlho drží. Veď neskôr sám povie, že sa mu od začiatku výzorovo nepáčila. A mi nehovor, že nevidel žiadne z tých drám, čo sa tam udiali. Lauru si rozumiem, takisto aj z Mercy si rozumiem. Však ste sa 3 epizódy dozadu neznášali na život a na smrť. Aspoň, že jej spievanie ostalo konzistentné. Nechce sa mi žehliť saka. Chuďa sa ale vyoblieka na fancy rande s Adrianom a on ju zoberie robiť chlebičky v kuchyni.
nich. A ešte k tomu sa jej tam nasačkovala Chiara, krásne. Ktorá z vás je viac urážlivá? Pozri sa na mňa Nie, však ja mám... Naozaj? Isto je to Michaela? Pláž vidím po veľa dlhých rokoch. Ja som tiež dlho nebola už. Čo? Však si tam bola doslova včera. Toto dnešné rande je však absolútna katastrofa. Sandy vraj Adrianovi zložila pesničku a keď konečne má spievať, tak zabudne text. A jediná otázka, čo sa on spýta jej, je... Žije v Bratislave? Čakala možno iné rande, kde sa budeme rozprávať. Ja som typ, čo rád možno vníma. Netrvá dlho a Sandy Adriana konfrontuje. Si sa nepýtal. Nemyslím sa pýtať. Som to proste trošku som to nedal. Tam som proste zlyhal. Teraz si to uvedom. Nepýtam sa, ale ja snažím sa to nacítiť a chcem to navnímať. Nacítil som to. A ako si to nacítil? Však dobre som to nacítil, pozitívne. Sa možno aj tak navnímať a nacítiť. Ja len aby ste si ma tak nacítili a navnímali, aby som nerozprával zbytočne. A keby ste prštekom nacítili to tlačítko odberu, budem veľmi rád. Pretože keď dosiahneme 20 000 odoberateľov, natočím video o Danovi Drevovi. No to bolo hrozne silné pre mňa. Robiť make-up bolo hrozne silné. OK. Adrian si naozaj vstúpi do svedomia a všetkým donesie kytice na ospravedlnenie, za to, že bol taký nevšímavý a nič sa ich nepýtal. A potom sa ospravedlní Sandy tým, že ju pošle do riti. Wow, on ani nepočkal na ceremoniál. Očividne ho extrémne dostalo, že dve ženy po sebe radšej samé seba vyhodili, než aby s ním pokračovali ďalej. A tak keď vidí ďalšiu, čo s ním nie je spokojná, preventívne ju vyhodí on. A niečo mi hovorí, že nebude jediná. Ďalšia sa na ňo naštve Nelly, pretože aj keď niektoré zobral na rande už 3-krát, ju doteraz nepozval ani raz. On je samozrejme taký, že chcel som ťa v budúcnosti na nejaké väčšie rande. No jasné, braško, ani si nevedel, že tam je. A napriek tomu, že Nelly expózne Lauru za všetky tie kentusy, čo tam robila, Adrian pošle domov Nelly, pretože hľadá niečo serióznejšie a pokojnejšie. Alebo si len chce zachrániť ego pred poranením v televízii. A treťou obeťou je Nicole. U vás na Liptove prší často, ne? Poďme sa baviť o počasí. Samozrejme, keď začal mať pocit, že by odišla, takisto ju preventívne vyhodil, nech si ide za svojím pokušiteľom. Zase sedíš na mojej stoličke, lebo ja som tam sedela prvá. Tak toto je najhoršia vec, čo sa v tejto show doteraz stala. A ja neznášam, keď mi niekto sadne na moju stoličku. Toto by sa malo brať veľmi seriózne. Ja sa tu nebudem hádať proste s kinderkom. No ty si pre mňa Nelly, ale kinder vajce. Aký bol ten život krásny bez tejto drámy. Ja som ale celý čas distracted tou špinou, čo má Adrian na tvári. Tomu nikto z tých ľudí vrátane maskérov nepovedal. Som si chilloval pri bazéne. Keďže polovicu dám povyhadzoval, réžia mu tam pridala dve nové. Čo ty a Dubaj? Dozvieme sa, že Laura mala v škole 2 zo správania a úprimne sa skôr divím, že to nebola 3. Táto scéna je ale absolútne cooked. Má väčšiu hmotnosť kilo papiera alebo kilo zlata? Už ja som sprostá. Kilo železa alebo kilo peria? Kilo železa. Na jednej strane je 1 kilo a na druhej strane je 1 kilo, tak čo je ťažšie? Železo. OK, musím povedať, že tí editori sú extrémne vtipní. Merci nevie, kedy sa odohrávalo slovenské národné povstanie napriek tomu, že ho viedol jej vlastný detko. A to akože fakt Monu Lisu namaloval Picasso, keby aspoň Da Vinci povedala. Čo to pozerám za show? Čo sa tu vôbec deje? Podľa mňa reálne musíte vidieť ten môj degradujúci mentálny stav. Fest mentally spicy. Napravo. To si nevšimajte, sem tam tu niekoho zastrelia v lese. Bože, toto by bolo reálne insane, keby všetky vyhodené účastničky zastrelia jak Squid Game. To by bol teda neskutočný boj o Adriana. Akože kto vyhral majstrovstvá v hokeji? My sme vyhrali. Nech čuší tá Češka. Tam nech si dá sandále a odchod. Literálne tie posledné pred natáčaním vyhralo Česko. Jak môže niekto takto sebavedomo povedať takú hovadinu? 4 slečny si zahrajú súťaž s reálne zaujímavými úlohami, ktorú vyhrá Natália, pretože ako prvá postaví Minecraftového Adriana. Ale moment, ona začínala prvá. Keby reálne dokončili kolo, tak to kľudne mohla Nela remizovať, veď mali rovnaký počet blokov. Toto mi príde celkom nefér. Ale opovažte sa mi písať, že som hejter. Ja som len za spravodlivosť. Budem jak MHDčka Bratislave, že akceptujem iba pochvaly a žiadne sťažnosti. Čo ty a masky? Či používaš nejaké masky v živote? Áno, actually som Spider-Man. Wow, ten Adrian ide bomby, ale fakt mi príde trošku nelojálny, neviem čím to bude. Každú z vás sa možno snažím navnímať a nacítiť. Už som to tak nacítil. Vtedy ale odhalíme šokujúci záber. Ja som si povedala, že minimálne jednu paródiu od Jovinečka potrebujem. Tak sorry, no iba patinečko, bohužiaľ. Bože, skoro to vyzeralo, že chce zase vyhodiť jedinú Češku, čo tam je. Ja budem teda hrať na gitare. Milujem, že nikto z nich nevie rozdiel medzi gitarou a basgitarou. Ale úprimne doteraz nevedeli oveľa primitívnejšie veci, takže sa asi nemám na čo sťažovať. Prichádza moja obľúbená hra celej série Kto čo povedal. Konečne sa na povrch dostane všetka tá špina a kentus, čo o sebe hovorili. Nela vyzerá ako
Najviac ma ale šokovali tie výroky, čo povedali o Natálii. Natália je škaredá. A ako chlap by som asi nebrala na tým, že má sexappeal. Natália je zákerná suka falošná. Škaredá. Ja sa to budem pýtať stále. Fakt som ja ten hejter? Bro, ešte aj ten Krištof si nejako podozrivo užíva opakovanie tých nadávok. Kiara je z cigánskej rodiny a čarodejnica. Ja milujem, že Adrian spieva tak falošne, že sa reálne posunul o terciu dole v tónine a harmonizuje so Sabínou. V živote som nikoho nepočul spievať tak zle, až to znelo dobre. On je naozaj král paradoxov. Čo ty a vzťahy? Už pekné ruky. Máš rada aj romantiku? Joj, toto je strašne pofiderné. Ale súcitím s ním, je ťažké byť introvertom. Napriek tomu to konečne dokázal. Počkaj, toto nie je koniec? No čau, Krištof. Volá mi Krištof, že musím ísť na vilu okamžite. On ho zavolal do vily, aby mu dal tablet s videom. Prečo mu ho proste neposlal? Ja, že mu to chce povedať osobne. Konečne ju poslal domov. Ó môj bože. Ja normálne cítim, ako je mi ľahšie. Páči sa mi, že ešte keď ju konfrontuje s tým videom, tak to ona otočí na ňo, že jaké jej dáva podpásovky. Pobal sa, vonku ťa čaká auto, šťastnú cestu, dobrú noc. Nezabudnite dať odber a zvonček, ak chcete vidieť finále Ruže alebo video z Mama ožeň ma. Ak ste ešte nevideli predošlé video z Ruže, stačí kliknúť sem. Ponaučenie na záver. Vyhýbajte sa kukt ľuďom a choďte von, je pekne.